Takže pekný večer všetkým divákom a poslucháčom relácie Casus Belli zo štúdia Slobodného vysielača na Mijave. Vás zdraví Paľo Gála, čaute. Tak som rád, že ste tu dnes opäť s nami. V dnešnej relácii sa teraz zaoberáme vojenskými konfliktami, aktuálnymi zamrznutými, prípadne tie, ktoré nás ešte len čakajú. No a samozrejme teraz dosť vo vysokej miere sa teraz venujeme teda konfliktu na Ukrajine, keďže je to blízko geograficky k nám a viac sa nás to týka ako pri vojnách, ktoré prebiehajú v Jemene, prípadne v Sýrii. Takže som rád teraz, že ste s nami. Ideme sa dnes pozrieť na témy, ktoré vám tam hodím do videa a malo by to byť takže aktuálne veci sa pozrieme z domova, zo sveta, ďalej pokračovanie vývoja, teda operácie Ruskej federácie na Ukrajine. Urobíme si s kolegom Matejom aj rozbor teda vývoju na frontoch, o ktorom sa teda v slovenskom ani v iných mainstreamoch nehovorí detailne, stále nejaké zavádzačky a čo nemá s realitou teda nič spoločné. S kolegom Maťom sa pozrieme teda na ten nový zákon o zbraniach a strelive a aké sú teda povinnosti držiteľov zbraní a ako sa, ktorým sa menia kategórie. No a potom ešte s Martinom Kollerom, s vojenským analytikom, si preberieme ešte teda obrnenú techniku, ale teda asi nie celý repertoár, ktorý sa používa na Ukrajine, ale teda hlavne tanky, lebo celý by sme asi časovo určite nestihli takto v jednej relácii. No, dobre som povedal, Martin, asi dobre, že? V podstatě ano, já bych chtěl se teda zdravit, už teda, když už jsem se dostal k mikrofonu, takže dobrý večer všem jako vždy. A já bych v podstatě se chtěl zmínit jenom o tom vlastně, jak to je s těmi ukrajinskými a ruskými tanky, jaká je historie a tak dále. Toho vývoje, ten vstup není nějak dlouhý. Já bych raději, pokud možno teda se dostal ke slovu dříve, protože tady z té chalupy to vysílání nestojí za moc a je tady špatný signál a čím bude později, tím se bude pravděpodobně zhoršovat. Mm-hmm. Takže by mohly pak vzniknout vůbec problémy. Jasné. Tak. Dobre, no a potom ešte tam máme jednu tému teda z pokračovania toho Dugina, čom spomínal s Tomášom Jancom. Takže hneď aj privítam kolega Tomáš Janco, politik, aktivista, ale dneska ti nebudem dávať žiadne prívlasky. No, potom neskôr mi to vynahradíš. Pozdravujem všetkých, prajem pekný večer. Dnes to bude viac zamerané na eurazianizmus, to znamená v podstate jedno z takých tých filozofických podloží a z takých geopolitických dôvodov, že prečo sa vlastne aj tá operácia momentálne deje. Zároveň poviem niečo viac o tých veciach, čo sa učia aj ruskí dôstojníci na školách a tak ďalej, takže by to mohlo zaujímať každého, nech už máte akýkoľvek názor na ten konflikt. Uh-huh. Neskôr sa k nám pripojí kolega Matej, aj kolega Tony, tí sú ešte pracovne vyťažení, ale počas relácií sa pripoja. No a potom tu máme ešte kolegu Peťa, ex-vojenského pilota MiG-29 a staviteľa leteckých simulátorov. Ja už som ťa upozornil, že MiG-29 som skúšal ako civil, keď sme stávali simulátor MiG-29, tak to opravujem, aby som nebol prechválený tými typmi, ale to nevadí. Takže pozdravujem všetkých, dobrý večer. A potom ťa je troška slabšie počuť, potom si ešte tam, keď tak pridaj, alebo bližšie k mikrofón. No a potom tu ešte kolega Maťo, krátke dlhé palné zbranie. Zdravím poslucháčov, divákov, kolegov za mikrofónmi a špeciálne by som chcel pozdraviť LGBT vojakov Ukrajiny za rovné práva, ktorí bojujú okrem za vlast a za Baťka Banderu aj proti homofobnému Putinovmu režimu LGBT výskovi. Pozdravujem. Lebo ako, toto nebolo Martin sranda, to je reálne, oni majú LGBT vojenskú jednotku Ukrajinci, takže idú nie je to... Takto, oni sú v rôznych vojenských jednotkách, či už v klasickej armáde alebo v nejakých, trebárstených líder je v batalióne Donbas, ktorý je v Severodonecku dislokovaný a
oni založili vlastne také asi občianske združenie, alebo nejak združenie to je v podstate, ktorí len tak sa združujú nejak a prezentujú. Majú webovú stránku, facebookovú stránku, telegram stránku a tak ďalej. Zúčastňujú sa tých prideov a nejaké... Že orgie sa teraz volajú združovanie, hej? Áno, majú združenie, ale zase tým nacionalistom sa to nepáči, oni ich kritizujú, pretože oni, tí nacionalisti, tie tvrdé skupiny nacionalistov, aj tí u nás, čo sú, ktorí podporujú tých ukrajinských nacionalistov, tak oni zase naopak tvrdia, že Putinov režim je presiaknutý tou LGBTI ideológiou a títo zase naopak, títo tvrdia, že Putinov režim je homofóbny. Čiže je tu taký roztomilý rozpor. A neviem, asi by Bandera mal vstať z hrobu a nejak to rozsúdiť, že vlastne ako to je teda, že či je Putinov režim LGBT alebo homofóbny, neviem. Ja to tak sledujem. Prosím? A byl Bandera ženatý? Neviem o tom. asi nie. Nepočul som o tom, že by bol teda. Zistíme. No dobre, tak na začiatku si dajme teda také nejaké vaše postrehy z tých dvoch týždňov. Ja by som dal jeden, aby som to nejak naštartoval a potom dám slovo Martinovi. Pozeral som si záznam, ten závodský na Radiu Express mal ťažký propagandista, ale bohužiaľ sa musím vždy prekonať, aby som si to počúval, že čo tam dávajú, aké múdra. Ale mal tam teda hostia jedného z tých vyšetrovateľov vojnových zločinov, čo tam boli poslaní zo Slovenska, nejakí tí patológovia a podobne. A nie len znaky, alebo aj nejakých ešte nabrali iných. A potom tam mal reportéra Prima CNN News a to som možno neveril, že ten reportér Primi vysvetlil Závodskému, že aj tí Ukrajinci majú teda nejaké straty, že dokonca sú dielostrelectvo, že viac je dielostrelectva, že tam majú Rusi jak Ukrajinci a normálne bol z toho šokovaný, že dovtedy počul iba informácie od ukrajinského ministerstva obrany, ktoré úplne teda hlásili iné veci. No ale ďalšia vec, čo ma tam zaujala, tak pýtali sa ho teda, že ako teda vyšetrovali tie v tej Buči, tie vraždy a podobne, a tie teda likvidáciu civilistov. No a čo bolo na tom zaujímavé, že ich nepustili ani k tým zabitým civilom, čo tam boli, s tými šípkami a podobne, alebo dielostrelectvom, ich pustili iba k ruským mŕtvým vojakom. Čo je ako, že keď mali oni vyšetrovať masové vraždy, čo robili Rusi a pustili ich len k tým Rusom, ako to je sa mi to troška divné, ne? Nezdá sa vám to, že ako keby ich... Virtuálne vyšetřování na dálku. Nie, oni tam fyzicky boli, ale pustili ich do márnice. Ale ne, oni, říkám, oni je nevyšetřovali fyzicky, ale virtuálne. No to možno telepaticky, keď už môžeme mať súdnych numerologov politických, tak prečo by sme nemohli mať aj týchto telepatov rôznych ľudí, čo vedia detekovať vlastnosti veci na diaľku. Áno, psychopatov a podobne, že? Ale dúfam, že Pepa akože nenaznačuje, že by naši spojenci a najspoľahlivejšia vláda na svete mohla niečo také fingovať, lebo to neviem, akože bojím sa, že potom si podporovateľ Putina alebo čo. No, tak len sa mi zdá troška divné, že keď máš vyšetrovať, že ako som zabil len tú osobu, takže že preventívne ťa k tej osobe radšej ani nepustíme, aby si náhodou niečo nevyniesol, jak to vyniesli tí Angličania s tými šípkami, tak a potom, lebo Ukrajina tam spustila takú akciu, že my identifikujeme mŕtvych Rusov a budeme obvolávať ruské matky alebo mami a posielať im fotky a také ako vydierať. Oni dokonca im poskytli na to Američania takú technológiu, akože áno, taký software z AI, ktorý identifikoval tie tváre a oni špeciálne, akože, lebo sú to je tá dobrá strana, to je tá strana humanizmu a lásky, takže humanitne oznámili matkám ruských vojakov, že sú mŕtvi a poslali im ich fotky. No. Takže áno, to je tá lichvodemokratická humanita, no.
No potom viem, že, aj mali takú agendu, že rozposielali do Ruska SMS-ky a také vlastne v rámci tej propagandy, ale ono to veľmi, vyzerá, že celý tento psyops je riadený z Británie, lebo tam je strašne... Tam to je taká, práve že nie Británia. Práve že nie Británia, mne to príde skôr ako Kanada, lebo tam sa prihlásil nejaký typek, ktorý tvrdí, že založil Anonymous, ale zhodou okolností vždycky robí provládne veci, v poslednej dobre a prokorporačné veci, a bol to ten istý typek, ktorý mal akože... ako hnutie, hackerské hnutie Anonymous mali zverejniť kontaktné adresy ľudí, ktorí podporovali protest trackerov, akože protest tých kamionistov v Kanade. No a Anonymous, akože čisto úplne civilná, civilná skupina, mala hackovať tlačiarne v Rusku a telefóny a telky. Neviem, akože mne to príde skôr také ako také, ako také krytie niečoho, čo je skôr vládne, pretože je, je fakt podozrivé, že skupina, ktorá vyslovene tu bola na to, aby propagovala, respektive nepropagovala, ale aby si nejak vynúcovala z tej pozície tých slabších tú slobodu voči, voči systému. Tak teraz momentálne robí ako keby úplný návodca bola nejaká konkrétna vláda. Aj tam v tom prípade tých trackerov to bolo organizované z Kanady, pričom, a teraz už zájdeme akože do tej špekulatívnej oblasti, to znamená, že to neberte ako fakt, ale je zaujímavé, že polka kanadského parlamentu, respektíve ešte polka kanadského parlamentu a podľa mňa veľká časť štátnej správy, táto informácia, že tam väčšina parlamentu patrí k Svetovému ekonomickému fóru, to špekulácia nie je, ale to, že to, to môže súvisieť, to je z mojej strany nejaká špekulácia, ale myslím si, že Kanada sa stala nejakou takou, takou baštou tých dobrých nových zvykov, ktoré môžu prísť z toho nášho krásneho nového sveta, ktorý sa tu buduje. Mhm. No, došiel tu hneď mail, ako môžem teda informácie, telefonovanie bude možné do relácie medzi 11. a 12. ak budete chcieť, a maily môžete písať stále na cb@slobodnyvysielac.sk, ak budú k téme, ja sa ich budem snažiť zaradzovať hneď do debaty, aby som vždycky len nesľuboval. Ale Martin píše tu Mojmír, že dobrý deň, otázka na pána Martina Kolera. Kolem března tohoto roku rozhodol magistrát Prahy o prejmenovaní ulice Korunovačný. Stalo sa to v pátek a hneď nasledujúci deň v sobotu probiehal na našem veľvyslanectví v Moskve nejaký incident, o ktorom majster zdelil, že sa to vymykalo všem diplomatickým zvyklostem, a ešte v tú sobotu v 10 večer musel ruský veľvyslanec za nimi. I lidé s přímou vazbou mi nechtějí sdělit, k čemu došlo, či nemáš nějaké informácie. Mimochodem si myslím, že za to přejmenování si ani jiné zacházení nezasloužíme. Děkuji. No, já k tomuhle něco nějak detailně nevím. Co se týče vůbec teda toho, co se děje v České republice, já tvrdím stále, že my jsme budoucí Ukrajina, ta nejbližší, a taky to pocítíme výrazně. Já jsem dneska dostal informaci, že Zeman schválil vyslání dobrovolníků od armády na Ukrajinu. Nevím, jestli je ta informace pravdivá, ještě jsem si to neprověřoval. Je, no. Okolo 100. No, takže... No, to je prostě něco šíleného. Já bych připomněl, teď byly oslavy, že jo... osvobození a konce války. Ono to vypadá tak, jako by teda to byly nějaké různé věci, ale u nás se vyvěšují místo sovětských vlajek ukrajinské. A když se na to podíváme, tak je to vlastně tak či onak špatně, protože jaksi nástupnickou zemí po bývalém Sovětském svazu je Ruská federace.
Chrapce, nikoli Ukrajina, to je první věc. Oni vykřikují samozřejmě o ukrajinském frontu Koněvově, jenomže v ukrajinském frontu nebyla dokonce ani většina vojáků Ukrajinců, oni tam byli verbovaní v podstatě z celého tehdejšího Sovětského svazu, plus tam nakonec verbovali i Poláky, dokonce, jak jsem zjistil. Jakmile se dostali na polské území, tak tam nahnali i Poláky, aniž by se jich vůbec ptali, jestli chtějí, tím už teda vlastně udělali to tež, co svého času Němci v roce 1940-41. Pak se všichni odborníci divili, kde se vzalo tolik Poláků ve Wehrmachtu i na západní frontě. No a já jsem si říkal, že jsou snad ti historici úplně pitomí, že to přece nebyli Poláci, ale oni to Poláci byli. A to tež vlastně vidíme teď při těch oslavách, že najednou se mává ukrajinskou vlajkou, takže buď by teda na těch oslavách v Česku měla být vlajka dnes už teda neexistujícího Sovětského svazu, nebo jeho nástupnického státu, teda ruská. No a pokud se jim teda Rusko nelíbí, no tak by tam tedy ale měli vyvěsit vlajky všech bývalých spolkových zemí Sovětského svazu, jejich vojáci se na osvobození Československa podíleli, ale jako mávat jenom ukrajinskou vlajkou, to je i metodologicky odborně a právně úplná blbost, jo. Nemluvím o té sprostotě teda, té urážce, že většiny těch 240 tisíc příslušníků tehdejší Rudé armády, kteří položili život za osvobození Československa, přes 600 tisíc jich padlo při osvobozování Polska. Takže to je skutečně úžasné, jestliže se tady mává vlajkou státu, který dneska můžeme označit bez nadsázky za fašistický. Dodal bych tomu jenom tolik, že když 22.6.1941 zautočili Německo se svými spojenci na tehdejší Sovětský svaz, tak v rámci německé armády táhlo 17 tisíc ozbrojených ukrajinských banderovců, můžeme říct, proti tehdejšímu Sovětskému svazu, to je mimochodem 1,5 tehdejší pěší divize. Jo, takže tím bych začal, já jsem zmínil, to se teda Slovenska netýká, že se ukrajinští pomocní policisté podíleli na vyhlazení českého Malína. Můžeme připomenout, že československý armádní sbor v Sovětském svazu se opakovaně střetl s různými banderovci. A pokud se někomu nelíbí, že teda jsme měli první ČS armádní sbor v SSSR, který se podílel na osvobozování Slovenska, Polska a nakonec skončil někde u hranic na Moravě, pokud se nepletu, svoji bojovou pouť. No, tak bych jim připomněl, že to, že se zdaleka ne ve všech případech jednalo o nějaké bolševiky a nějaké z dnešního, bychom řekli, putinovce. To byli lidé, kteří mnohdy bojovali celou válku proti nacismu, který dneska teda oslavují na Ukrajině. A byli tam v řadě případů lidé, kteří vlastně tam přišli z Velké Británie. Já bych připomněl, že třeba v rámci sboru byla i letectvo, no a velitelem stíhačů tam byl třeba štábní kapitán, později major František Feitl, který přišel z Velké Británie a létal teda v rámci tohoto sboru a létal na sovětských letadlech se sovětskými znaky. Takže jestliže nějací dobrovolníci, takzvaní, podle mě to je odporná lůza a jsou to lidé, kteří ztratili čest, kteří se táhnou někam na Ukrajinu vraždit lidi, kterým bychom měli být vděční jejich potomkům a ohánějí se ukrajinskou vlajkou, tak by si měli uvědomit, že už za druhé světové války se Ukrajinci podíleli na zločinech proti občanům Československé republiky. Po válce to byli banderovci, kteří vraždili a znásilňovali na Slovensku. A můžeme si připomenout třeba i období protektorátu, protože první republika se chovala poměrně vstřícně k ukrajinským nacionalistům. No a když si připomeneme, jak oni se odvděčili, tak není co dodat. Připomněl bych třeba agenta gestapa Nestora Holejka, který se podílel na vytváření sítí proti českému hnutí odporu a vraždění příslušníků českého hnutí odporu, nakonec utekl do Spojených států.
takže za lidi, kteří podporují toto svinstvo, kteří ho oslavují, tak za ty chtějí nějací dobrovolníci z naší republiky bojovat. Jak říkám, to opravdu tito dobrovolníci, to jsou lidé bez cti. To je hamba, to je lůza, na kterou by měl každý plivnout. Lebo no, k týmto žoldnierom a podobne, tak už sa objavilo veľmi veľa rôznych západných žoldnierov, jak Briti, jak Kanadian, ja neviem ešte odkiaľ boli, tak všetci hovorili tú istú piesenku, že došli tam, že už z toho nemali dobrý pocit, len prekročili polsko-ukrajinskú hranicu, jedného tam chceli zapichnúť už priamo v autobuse, ešte neboli ani v Kieve. A potom, keď sa náhodou dostali teda po nejaké zbrane, tak ich odvelili na Donbas a tam zistili, že sú okamžite pod delostreleckými koupalbou a zbalili sa a išli naspäť. Že oni si to predstavovali, ako to bolo predtým 8 rokov, že spoza zákopov sa strieľalo nejaké územie, odkiaľ tie odpovede neprišli adekvátne. Ktoré neprišli naspäť adekvátne a bola väčšia šanca pár rokov si tam brať žolt a prežiť a ako v pohodičke ten vojenský život si tam nejaký žiť. Ale toto už je vojna, toto už není ako sa hranie na obstrely nejaké. Takže Já bych jenom připomněl ty dva hrdiny, první, co tam otáhli z Česka, no tak ti tam začali tím, že tam ukrajinská policie chytla při rabování, no, takže aspoň vidíme, jaká lůza tam jde bojovat za banderovské a lichvodemokratické zájmy, za tu bandu fašistů, která vládne v Kyjevě. Neříkám ukrajinský národ, či ukrajinský národ obecně nejsou fašisti, ale to, co vládne v Kyjevě, to je skutečně lůza, to jsou fašisti, to jsou váleční zločinci a ti, co je podporují, jsou to též. Nevím, chcete chalani ještě k tým žoldákom vyčistit, či jste postrali nějaké věci? No. Ja by som k tomu dodal, že tiež som zachytil o nejakej skupine, tam bol menovaný aj veliteľ, ale to už si nepamätám ani z akého štátu boli, ale v súvislosti s tým rabovaním, jak Martin spomínal, tak o týchto bolo písané teda, že Ukrajinci sa skoro vôbec o nich nepostarali a ten veliteľ nebol schopný zabezpečiť nejaké dobré fungovanie, čiže nemali ani poriadne zbrane, chýbali im zásobníky, že mali tak po dva zásobníky, potom chýbali im potraviny a proste celé to bolo také zle zorganizované a podchytené z tej ukrajinskej strany, takže je a rozkradené. Je možné, že títo ľudia boli odkázaní na nejaké rabovanie, alebo aby im civilisti pomohli s nejakým zásobovaním potravinami. No tam hovoril dokonca, že tam to funguje, že tak, že my mali nejaký vojenský džíp, ktorý nafasovali, alebo nejaké vozidlo a mali sa presunúť, povedzme, zo západnej na východnú Ukrajinu niekam, A palivo zháňali civilisti. Že jeden poznal druhého a ten tretí vedel zohnať. A takéto finty, že to nebolo nejaké centrálne zásobovanie funkčné alebo niečo, že to vôbec že nehrozí. Takže jak si potom, jak sú zásobované tie jednotky vpredu, akože pochybujem, že im tam nejak často dovezú nejaké žrádlo. Že maximálne tak na odstrel a dovezeme ďalších. Dneska sa objavilo video z prednej línie, to mesto Popasnaja, to ako padlo do rúk Rusom a už sa objavili zábery zajatých mladých chalanov z tej teritoriálnej obrany Lvova, ktorých tam nejakým dekrétom Zelenský nechal preveliť na prednú líniu a nahovorili im, že pôjdu že strážiť kontrolné body a kontrolovať doklady. No a hneď ich zaviezli na Donbas na prednú líniu, ale úplne dopredu. Takže oni pravdepodobne už majú problém aj mobilizovať, lebo oni operovali s tým, že my už ďalšia mobilizácia není potrebná, že my len predlžíme túto terajšiu, že ani ako neskončíme ju. takže a títo chlapci boli, že z toho nešťastní, lebo oni si mysleli, že maximálne budú na kontrolných bodoch niekde na západe, kde je pohoda, ale oni ich tam poslali ako natvrdo dopredu. Bez toho, no veď o tom je teritoriálna obrana, že by mala byť v mieste toho teritoria, no, kde sa k nemu nepridali títo dobrovoľníci. Oni spravili takú fintu, že pridelujeme teritoriálnu obranu Lvova
ku Luhanskej teritoriálnej obrany. No. Takže zmenili im miesto pôsobenia a tým pádom ich poslali priamo dopredu. No. Takže, to je normálny podraz. Podraz, no. Podraz. No jo, ale to je totiž přesně ukázka vývoje na Ukrajině. Když já jsem si přečetl nějaké moudra z našeho lichvodemokratického seznamu, a tam mě zaujala následující informace, až jsem se divil, co je tam za pitomce, že to pustili. Ale za prvé, oháněli se tam tím, že západní analytici jsou zděšeni úrovní ukrajinských ztrát, které by mohly být větší než ruské. No to znamená, že jsou patřičně větší než ruské, když už to přiznali. A za druhé, se tam objevila informace, že Ukrajinci tedy hrdinsky osvobodí zpátky teda Donbas i Krym a za chvíli se objevila informace, že je neosvobodí, že to nemůžou vlastně Putinovi udělat, aby to neudrželi ve válce. Vážení, mám dojem, že Ukrajinci melou z posledního. Mně to tak těž připadá, že mají problém mobilizovat a keď už sa uchylili k tomu, aby týchto teritoriálne nevycvičených bez zbraní, bez neprestrelných vest poslali tam dopredu, sú tam teraz zlikvidované vlastne napájanie elektrikou väčšina železníc. Čo som postrehol, tak americké húfnice, tie M777 už ťahali ťahali ich po ceste na Odesu smerom a tam akože ich nasadia, no neviem. Potom, čo sú informácie od Maria, tak v Odese, neviem, či si Martin postrehol, v Odese vybuchol ten hotel, tam dopadol Iskander. Áno. Tak tam boli že naťáci, ktorí mali cvičiť Ukrajincov priamo na línii, jak sa s tým strieľa. No, takže to sú naťáci, to ja samozrejme nepriznajú, ale to je ako informácia z Mariupolu, že Iskander letel na ten hotel, pretože tam boli naťackí inštruktori, ktorí mali učiť ich priamo na línii, lebo není reálne časovo možné, aby oni ich vycvičili v Nemecku a ešte ich aj previezli a už boli ako úplne super priamo hneď. Ako že na Donbass, že je problém, že to vôbec takéto niečo dotiahnu. Aj ten Scott Ritter, ten ex-OSN, ktorý on teraz píše články pre RT, lebo v Amerike ho už nemusia, on povedal, že už too late, že príliš neskoro, že aby tam ťahali húfnice nejaké odniekal, že tie už tam mali byť dávno na Donbass, že pokiaľ ich chceli vôbec použiť. No, on hovoril, že vycvičiť delostrelca v Amerike trvá asi 2 roky. A že toto dodávanie týchto zbraní, to je len zabíjanie tých ukrajinských vojakov, ktorí nebudú dosť vysvičiť. Ono u toho delostrelectva, ja som u toho sloužil, jo. Takže takhle, nabíječe vycvičíte za 2 dny, ale pokud se jedná o myřiče, no tak toho vycvičíte za nějaký ten měsíc, dva. Jo, ono to nebude takové divoké. Ono je fakt, že ty američtí vojáci u dělostřelectva jsou směs toho Bronxu, takový ti, co absolvovali tu střední školu, která by se rovnala naší pomocné. Jo, takže se nedivím, že jim tam může trvat 2 roky, než vycvičí dělostřelce, ale obecně utaženého dělostřelectva tam vlastně je nejdůležitější ten měřič, který funguje, co se týče těch zaměřovačů, má případně nějaké to propojení dál, tak to samozřejmě tam to trvá díl. Zbytek té obsluhy, který tam někde nosí náboje a strká je hlavně, to se dá naučit poměrně rychle. Lebo oni hovorili, že teda nebolo to potvrdenie od NATO, že im mali dať nejakú muníciu Excalibur k tomu, ktorá by mala byť GPS navádzaná, ale teda neviem, či ju vôbec dostali, alebo či im poslali zase iba klasickú. Kanada im měla poslat ty Excalibry, ale to se teda plácli přes kapsu, protože ten Excalibur je hrozně drahý. To není jako záležitost za 20 a v zásadě je to něco podobné jako ruský Krasnopol. To jako se příliš neliší, jo. Takže to jim možná dodali něco, u čeho už jim jaksi docházela záruční doba, ale to je velmi drahá munice, to jich tam dodali pár, protože všechno má svoje meze. Nehledě na to, že samozřejmě tak či onak, chce to pak tu obsluhu, chce to tu spolupráci, aby nestřelili pánu bohu do oken a já mám dojem, že Ukrajinci mají víc zbraní než vojáků a ty vojáci je neumí obsluhovat, protože z velké části patrně ti, co byli vycvičeni v Americe, ti už patrně z velké části buď padli, byli zajati nebo dezertovali.
No, není to náhodou tak, že dodáme muníciu a dodáme zbranie, aby sme zadlžili Ukrajincov? Není to to hlavný dôvod? Lebo oni musia vedieť, že ale, to no, asi ťažko tam vyhrajú. Čiže ide im ale o to. Ale ten dlh tam je samozrejme. A hlavne povedali, že nemusia platiť peniazmi, ale stačí platiť nejakými pobrežnými časťami, ak teda im nejaké zostanú nejakými územiami dôležitými. Tak, taký hlavne, aby Američani nechtěli pobřežní části, pak tam přijdou a tam už bude stát Číňan, bude mít v ruce kupní smlouvu. Jo. No, to by se jim mohlo totiž stát. Nějaký ukrajinský taký politik hovoril, že však my to možno, že ani nebudeme muset splácať tie dlhy, lebo že by sme to zaplatili tak, že buď dáme k dispozícii, že nejaké prístavy, tak som sa trochu zasmiel a potom... Že na alebo, jeden. Ale, no tak, či zostane vôbec tá Odesa, ja o tom dosilno pochybujem. No a potom ešte hovoril, že no alebo, že niektoré územia by sme výhodne prenajali na vojenské základne. No a tak potom, neviem, či by Rus akceptoval americké vojenské základne niekde na tom zbytku, čo zostane z Ukrajiny, alebo by tam lietali denne kalibre, aby sa to nepostavilo. No, celé je vidieť, že ten stát vypadá presne tak, jak naši lichvodemokratičtí šéfové chtějí, aby vypadala celá Evropa. Rozkradený, skorumpovaný, s prominutím bordel. Jinak se to nedá nazvat. Já bych opět připomněl ty sanitky, co dodal Bundeswehr už někdy v roce 2015 na Ukrajinu a za 14 dní všechny zmizely bez stopy. To je jedno s druhým. Proč tam nic není? No, protože všichni tam kradou. Tam se rozkrádají finance, tam se rozkrádá materiál, ten se prodává Bůh ví komu. Tady se hrnou zbraně, munice a když si představím, že z Česka tam šlo přes 30 000 pistolí a 2000 škorpionů, tak by mě zajímalo, kde ty zbraně dneska jsou a kdo je má. A hlavně, kdo je bude mít a kdo s tím bude páchat organizovaný zločin. To nemluvím o těch kalašníkovech, co rozdával Želeňský a nevím, kolik tam šlo od nás, teda 58. Patrně všechny ty, které by se nám hodily pro nějakou domobranu. No a čo hovoríte, chalani, ešte na tú trapárnu, čo predvádzali v Národnej rade Zelenský, mal príhovor teda, a potom teda ten potlesk na konci bolo ako z neviem, z koľkého zjazdu KSČ, keď nevedia, kto posledný prestane, tak kto prvý prestane tlieskať, tak to ten pôjde do gulagu, že tam to tak vyzeralo, neviem, či to chcete niekto okomentovať, že lebo Zelenský... Ja som to už dokonca komentoval, akože oni tam normálne, že rozhorčovali sa s svätým bolševickým týmto nadšením, že ako niekto mohol odísť alebo dovoliť si nevstať a tliskať. No a ja som tam napísal, že už pomaly akože že bude nutné, že už nebudú merať ani, že kto posledný prestane tlieskať, ale že koľkokrát ejakuloval počas prejavu Zelenského. No a potom keď mi Štupniak tam napísal jeden komentár, som mu takú riekanku malú dal, že kto si na Zelenskom hodí denne, EU mu žehná, je srdce verné a hoci strek je veľká drina, ochráni nás od Putina. Dobre. A to malo... Prérie. To kto má také oné básnické črevo? To má oný Ďuro Štupniak? Či to si ty... Ja som Ďurovi odpovedal. Dobre. No takže, ale sranda bola na tom to, že jak ho oni vytlieskali, aký on čačí a kúlový a pár hodín na to vypol štvrtinu plynu, čo ide cez nás ako z Ruska, vieš, takže... To bola úplná nádhera, to bola čerešnička na torne, ale samozrejme akože už je to trapné ticho, hej, už nemôžu nič hovoriť. Ako niektorí prestitúti to hodili hneď na Putina, že tento osobne ako zavrel, ale reálne oni to nejak neovplyvňoval. A dokonca, že má tam ísť teda o to, že oni v prípade, že priškrtia tú vetvu, čo ide cez Luhansk, lebo to oni, že my to nevieme kontrolovať a nejaké dristy, takže oni to akože nepriškrtia,
ale to, čo by malo ísť do Európy, tá tretina, že oni ju spotrebujú, ako, takže prakticky ukradnú. Takže, jak to bolo, 2014 bola tá plynová kríza, alebo jak to bolo, alebo nie, ešte predtým, tak, takisto vtedy kradnú. Vlastne, 2011 bola první kríza. No, a tá vznikla díky tomu, že Ukrajinci ukradli značnou část ropy pro Evropu a přitom měli ešte preferenční ceny z Ruska. Tak oni měli zvýhodněné ceny a ešte kradli. No a teraz vyzerá to, že chcú ísť robiť to isté. Takže vlastne posledné nejaké ESO v rukave, čo mali, tak to už vyťahli a pravdepodobne týmto to neskončí, že pôjdu na ešte aj tvrdšie, že to úplne zavrú, čo teče teda. Ja som inak celkom zvedavý, že aký to spraví, že aký to bude mať dopad na... ako na tých hujerov, čo, no, akože na tých ejakulantov Zelenského, že ako sa vlastne k tomu postavia, hej, že si svoj voľne akože odpája, lebo jedna vec je dobrá, že môžeme v médiách tvrdiť, že to všetko Putin, že Putin osobne dáva otravy ľuďom do pitia. To bolo najabsurdnejšie, keď vtedy sa tvárili, že diplomatická delegácia, čo bola vyjednávať primerie, že sa cíti zle, takže asi im otravili pitia a jedlo Rusy. Najlepšie, keby to Putin spravil osobne, ale jedna vec je keď sať o tom do médií. A druhá vec je, že keď na konci dňa nedojde ten plyn a keď prerazí absolútne stropy, akože inflácia, aj všetky ceny, keď budete musieť za jeden plný tank platiť 200 eur a budete zarábať menej ako predtým, alebo väčšina bude nezamestnaných, tak som zvedavý, že ako to potom budú riešiť, akože, že aký bude potom postoj k Zelenskému a k celému tomu dobrodružstvu, čo spravili. Silnejší potlesk. No hej, jedna vec... Více ukrajinských vlajek. Len jedna vec je robiť hujera, a druhá vec je, že ako sa akože z toho chcú ekonomicky pozvýchať, tak aby boli... vôbec nejakou relevantnou stranou. Vypúči si. Bude preplex. Z potlesku bude preplex. Ne, oni si vypúči. A viete o tom, že vraj Bulhári podpísali nákup skvapalneného plynu? Zachytil to niekto? No a však tretinu skvapalneného plynu na svete dodáva Rusko. Tady je totiž nejkomičtější to, že u nás ukrhujeři vykřikují, že budou kupovat skapalněný plyn a nakonec to bude tak, že ten skapalněný plyn budou vozit Američani z Ruska a prodávat nám ho jako americký za trojnásobnou cenu. Teď hledejte blbce, najdete, jak mávají ukrajinskou lajkou. Mám tu zo pár mailov, tak pomaly prebehneme si ich. Jeden pán Vaverčák nás kritizuje, že nespomíname ruské homosexuálne zvery s pedofilnými sklonmi, ktoré znásilnili 11-ročného chlapca pred matkou. Informácie máte pravdepodobne z denníka N, ale ja sa nebudem s vami hádať, či sa to stalo, alebo nestalo, alebo neviem. A potom, že si máme pozrieť prejav poľského prezidenta Dudu na návšteve Slovenska, že spomenul, ako sa chovali sovietskí osloboditelia počas druhej svetovej vojny v Poľsku, rabovali, znásilňovali obyvateľov, chovali sa skrátka ako dobyvatelia, nie osloboditelia. No tak... Jako Američani. No. Jako Američani v západnej Európe. Takže... Máte odpovedť? Tam to došlo tak daleko, že prezident, teda tehdy ne prezident, ale jaksi šéf francouzské vlády, generál de Gaulle, si stěžoval u generála Eisenhowera na neskutečné znásilňování francouzských žen americkými vojáky. Takže jako já bych s tím povykováním o špatných Rusech ubral na plynu. V každé válce se krade, loupí, znásilňuje, kdo pak tu válku vyvolal. Vždyť se na tom podíleli v podstatě i Poláci, z druhé světové válce měli zásadní podíl. Stačí se podívat, jak se chovali k naší republice v roce 1938 a teď jsou Poláci zase na startu a podílejí se, co možno, aby ta válka vydržela. No tak jako když někdo vyvolává válku, tak ať nebrečí, že se krade a znásilňuje. Mm-hmm. Potom je tu
poslucháč Peter chce, že či by si Martin alebo aj vychalani okomentoval článok, hodil som to Anto do videa, nejaký Wiesinger tvrdí, že Ukrajinci majú najschopnejšie tankové síly na svete, že čo skoro môžu sa prebiť v Rusku. Ne, prosím ťa, ne, ako Wiesingera ne, prosím ťa, to ne, to je to pro Boha ne. Na to už nemám žaludek. My sme to zažili dvakrát s generálem Šedivým v České televizi a oni na nás napojili Wiesingera. A jako Lukáš Wiesinger umí v podstatě poskládat, on je velmi pracovitý, teda je třeba dodat. A on umí poskládat několik článků, čemu se říká kompilát a s tím se živí. Mm-hmm. Ale jakmile se má udělat nějaký výsledek, tak on absolutně postrádá za prvé odborné znalosti z vojenství, za druhé absolutně postrádá odborné znalosti z techniky a za druhé mu prostě není z hůry dáno analytické myšlení, takže ty výsledky jsou takové, jaké jsou. Říkám, je pracovitý, dokáže víc než mnozí novináři v mainstreamu, to znamená poskládat z vlastní hlavy informace, ano, prosím, ale jakmile jde o nějakou nadstavbu, tak je to vždycky pitomost. Já si vzpomínám, že jsme dvakrát to řešili s generálem Šedivým, kde jsme požádali paní moderátorku, ať už ho tam pro Boha nezapíná, ať nedělá ostudu. Hmm. No potom je tu ještě jeden taky mokresný ukrajinských teroristů, že snívají o tom, že zničí a kamikadze člnmi ten most, čo je z Krymu na pevninu. Je tu tak popísané, že mají na to jakože materiály akože od NATO, že kvalitné, západné, že by to mohli ako zvládnuť, len keď si pozriete mapu, tak pochopíte, že museli by plávať z Odesy až cez celé Azovské more okolo Krymu a to by im proste nevydalo. Takže mokresný na HN online odporúčam teda ako v tomto prípade nečítať, lebo to je naozaj hnoj, čo tam predvádzajú a nemá to vôbec nič s realitou spoločné. No potom tu máme... To je asi ako se říkávalo, probudil sa a měl ruku v nočníku. Jako ja som si vedel predstaviť ešte pred útokom na Donbas, že z niektorých častí územia, kde ešte neboli, povedzme z Mariupola, keby strieľali z točky U, teoreticky tam mohli dostreliť a mohli, ale PVOčko ruské, ja si myslím, že nejsú tak blbí, že by tam nič nemali pri tom moste, no. Takže... Ja myslím, že by to ešte išlo, ale museli by mať v Azovstale tí Azováci, ktorí sú tam v tom podzemí, museli by tam mať nejaké rýchle člny, keby ich naplnili výbušninou, tak odtiaľ to je najbližšie. No tak je, ale cez celé Azovské more, myslíš, že by ako to neriešili? Ja to samozrejme myslím ironicky, ale no, proste z Azovstalu je to najbližšie. No to, čo ovládajú. To umí dobře plávať. To, čo ešte ovládajú, no. No, a potom je tu mail od Tani, tak ďakujeme za pozdrav a že máš, Martin, pozdraviť aj pána Kapala, že to je borec, že bojuje teda v Českej republike do roztrhania tela aj na vzhľadom k jeho veku, že už si tam málo kto dovolí otvoriť hubu, v tom zmysle píše, takže určite, Martin. No, to je pravda. To je pravda. Tam je problém v Česku ten, že vlastně Kapal je skutečně jednoznačně, abych tak řekl, patriotický, zatímco pak tam máme falešné patrioty, jako Bobošíková a podobně, kteří vlastně nejsou nic jiného než poskoci pražské havlérky a globálních lichvářů a tváří se jako patrioti. To je to nejnebezpečnější, co se může stát, ale bohužel takový tam máme a nevím, jestli taky jsou nějací tací na Slovensku, bych lhal. Jinak, co se týče toho transportu v Ukrajině, že tam není benzín a tak dále, no ukrajinská armáda totiž má jeden z velkých problémů a to je právě ten transport. Oni se celou dobu smáli Rusům, ale Ukrajinci si vemte, že co mají za auta, oni mají akorát ty obrovité krazy. A nevím, já někde jsem slyšel, že ten kras se dostal v podstatě na úroveň krachu, protože ty auta jsou moc velká, moc neúsporná a tak dále, takže dělá nějaké
obrněné auta a podobně. No a takže oni tam vlastně jezdí na starých ruských nákladňákách, ti Ukrajinci, a železnice bude samozřejmě rozbitá. No, jako za železnice, po železnici ťahajú dýzlami, len keď dýzlu není moc, to nenaťaháš, ale oni tam na prednú líniu už vozili vojakov na školských autobusoch, takže tam už je problém asi aj s týmito krazmi vojenskými do terénu. Že na školských Jak říkám, ty krazy, totiž je problém, že ta firma měla nějaký někdy zkrachovat před pár lety a oni se patrně drží jenom nějakými těmi vládními zakázkami těch obrněných aut. Já si pamatuju, že ty krazy nějak dodávali svého času do Iráku, ale to auto je prostě zastaralé, no. To je obrovský problém a nikdo to nechce a doma to patrně ta vláda nechce platit, protože nemá z čeho. No a oni vlastně měli, když se podíváte na ukrajinskou armádu, na přehledy výzbroje, no tak oni tam mají vlastně jenom ruský auta, co se týče nákladňáků. No a co se týče železnice, tam stačí se dobře trefit do nějakého seřaďovacího nádraží nebo do nějakého mostu a je po železnici. No tam teraz tam, čo je ta zátoka, můžem to hodit do videa, tak na tú zátoku vlastne, čo bola jediná schopná železnica, čo išla ešte od Rumunska, tak už tam boli 4 alebo 5 raketových útokov na tento most, čo vidíte vo videu. A mali problém Rusi ho rozflagať tak, aby bol vyradený z činnosti, že až 5 kalibrov tam museli použiť na to, aby on bol, myslím, že mal dve šóry kolajníc a jednu stranu teda vyradili a teraz tam boli ďalší nejaký útok, ale neviem teda, či ste si všimli, či sa im podarilo ho úplne vyradiť z činnosti. Viem, že tady vozili palivo pre ukrajinskú armádu vo veľkom, odkedy boli zničené tie rafinérky ukrajinské, takže tady dovážali aj zbrane sovietského pôvodu, teda vyrábané v Bulharsku, Rumunsku. Takže to je ďalšia strata pre nich. Ono zničit most není zas tak jednoduchý. On většinou most je železná nebo teda ocelová nebo železobetonová konstrukce, ale nejsou tam tak velký plochy, aby se to dalo dobře trefit a tlaková vlna s tím moc neudělá. Takže ono jako vyřadit most není vůbec randa. No, mali tam, hovorím, problémy, že ono to jako pokrivilo nejaké tie železo, ale tie nosníky, pokiaľ nejsú nejak super zamínované, alebo čo, tak je problém to odpaliť tak slabším strelivom. No. Nejaký Iskander by to asi načichral viacej, ale z nejakého dôvodu tam nepoužili silnejšiu raketu, možno kvôli PVO alebo kvôli čomu, ktoré tam ešte v Odese funguje. Tak preto použili tie rakety s plochou drahou letu na to. Takže a ešte potom odkaz pre Peťa od Táni, že ďakuje, že si nazval Náďa správnym menom, keď si sa vtedy pustil do ministra obrany slovenského. No, potom ďalší mail tu máme od Miloša, že chci sa spýtať, že čo je na tom pravda, že Polsko a Ukrajina je jeden štát. Ja teda o tom... No to je touha Poláků, ale jde o to, jestli je to touha Ukrajinců, protože Poláci samozřejmě na toto téma vykřikovali, on to někde údajně vykládal polský prezident Duda, to je ten jejich známý projekt Trojmoří, že by se roztáhla Ukrajina přes Litvu, kterou mimochodem 20 let okupovali v období mezi světovými válkami, že by to natáhli až dolů k Černému moři, ale já nevím, no to jsou polské sny a já mám dojem, že ani nikdo nemá zájem, aby zase Poláci moc vyrostli, jo, to je další věc, v první řadě Němci, jo, v druhé řadě Rusové a nevím, jako když si vzpomenu na ty polsko-ukrajinské vztahy, ty nebyly nikdy dobré, když to řekneme na rovinu, takže Poláci by samozřejmě nejradši teda udělali jeden stát, ovšem tak, že by tam vládli Poláci a Ukrajinci by tam byli jako ta lůza, co by na ně zadarmo dělala, to už tady všecko bylo, jako já si vzpomínám, někde jsem četl vzpomínky nějakého vojáka na rok 1939,
když Rusové postoupili na, nebo teda tehdejší Rudá armáda, to znamená Sovětský svaz, postoupil do toho Polska, no tak tam psali, že zrovna tam chytili nějaké polské šlechtice, kteří tam pro zábavu si dělali lov na Ukrajince. Jo. Takže ono jako ty vztahy jsou velmi zajímavé a jako nevím, no, to je polská mánie, že Poláci budou velmoc, ale já se obávám, že Lolkové a Bolkové nepochopili, že jaksi to je možná jejich sen, ale není to sen ani Američanů, ani Němců, ani Rusů, ani Číňanů. Takže ono už je to vidět i z toho, že Poláci měli tendenci se do té války zamíchat napřímo a patrně jim Američani řekli, no tak si běžte, ale běžte si sami, jo. Takže Lolek a Bolek vychladnul. Oni by samozřejmě chtěli aspoň, kdyby se jim podařilo ten Lvov urvat a tak dále, ale jako Bůh ochrání Ukrajince, aby se dostali zase pod polskou knutu, když to řeknu na rovinu. Lebo jako já bych k tomu povedal... No, chceš mať o tom onom, že se šíří ten dokument? Myslíš to? K tomu Polsku by som ešte teda... No, však to, čo hovoríme. Že čítal som názor práve to Igora Strelkova, ktorého sme minule spomínali, aj bývalého veliteľa Denera, ktorý sa dosť tak vyjadruje. A on hovoril, že on si myslí, že toto by mohlo sa stať práve kvôli tomu, aby mohol Západ lepšie zásobovať Ukrajinu tým, že by nejakým spôsobom pripojil k Polsku, že by vlastne polské jednotky a nejaké ďalšie jednotky na NATO a Rumunsko proste vstúpili na západnú Ukrajinu, ale museli by to nejakým spôsobom právne ošetriť, aby pripojili tú Ukrajinu vlastne povedzme k Polsku, aby proste, keby Rusi už útočili vlastne na západnú Ukrajinu, aby to už bol útok na NATO. Aspoň som to tak pochopil. Ale Strelkov teda hovoril, že on s tým tak nejak počíta, že v prvých týždňoch mája, že by sa toto mohlo stať. Ja tiež si myslím, že to není asi také úplne jednoduché, ale vychádzali tu už nejaké mapy, ktoré boli akože také, že srandu si z toho robili Rusi. Že vlastne by vznikol taký štát, že pol Ukra, ale bolo to teda pod polskou vlajkou, ale ja si tiež myslím proste, že aby Poliaci chceli Lvov, čo je centrum, to je najukrajinskejšia Ukrajina, najviac nacionalistická Ukrajina, aby chceli Lvov, Ternopil, Ivano-Frankovsk, Luck a proste túto celý tento západ, najviac nacionalistický, ako myslím si, že to je šialenstvo. Po tom, čo sa dialo, keď mali túto oblasť pod svojou vládou, vlastne v tom do toho roku 39 a potom vlastne, čo sa tam dialo na tej Volini, tak ako to je šialenstvo. Prečo by to mali chcieť? Proste to je danajský dar pre Polsku. No, ale oni túhle... Mají, že oni by chtěli v Ukrajinu až po Oděsu, jenomže tam je samozřejmě řada dalších pretendentů, že jo, zaprvé Maďaři, kteří by chtěli z západní Ukrajinu pro sebe, no a samozřejmě Rumuni chtějí samozřejmě Oděsu pro sebe, takže ono je to docela složité, takže ono by se taky mohlo stát, že by se páni soudruzi v NATO ještě nakonec poprali mezi sebou. Lebo hovorilo sa teda o taký dokument bieha po internete, ťažko povedať, či to nie je nejaké psyops, aj Rusi púšťajú všelijaké veci, aby rozhádali troška Poláka s Ukrajincom, ale vieš si predstaviť, že teraz, keď sú tam naspídovaní títo nacionalisti, rôzne partie, ozbrojení krížom, krážom, akýmikoľvek zbraňami, čo im tam dovlečujú, vieš si predstaviť, že by len tak pozerali, ak tam napochodujú Poliaci a začnú si obsadzovať územie, že tí, čo nejsú zapojení v bojoch na východe, samozrejme, ale teraz sa ponevierajú po Kieve, po okolí a zrazu by zistili, že zradil na Zelenský, chce predať našu Ukrajinu a ideme po nich, vieš. No, to ako v Sýrii by to vypadalo, no. Všichni proti všem. Nacionalisti by jednoznačne boli proti a bojovali by podľa mňa proti Poliakom. Civilné obyvateľstvo niektoré, pokiaľ by sa povedalo, že tým, že sa pripojíte k Polsku, budete v Európskej únii. A oni samozrejme sú si vedomi určitých výhod ekonomických Európskej únie. Tie nevýhody až tak
nevidia. A ešte by sa povedalo, že keby ste boli v Európskej únii, tak potom aj v NATO, aby teda zabezpečili ten západ kvôli dodávkam, aby Rusi na západ neutočili. Toto by možno čas obyvateľstva, ak by toto bolo možné, toto by akceptovali. Ale nacionalisti nie. Nacionalisti, oni nemajú rádi nielen Putinov režim, ale nemajú rádi ani Európsku úniu a dokonca niektorí ani Spojené štáty americké a Joea Bidena. Tady jste přece by měli v pořadu toho poslance slovenského, ne, který ubytovával Ukrajince a ten říkal, že 40% Ukrajinců se dívá velmi špatně na západ, protože to jsou ti, kteří pochopili to, co já jsem v roce 2015 vykládal svým známým v Kyjevě, že pro západ nikdy nebudou rovnocenní partneři, nikdy je nevezmou do Evropské unie, nikdy je nevezmou do NATO a že pro ně budou vždycky jenom špinavé levné pracovní síly. Martinovi som musel vypnúť zvuk, lebo začal šumeť, ale vyskúšaj si, Martin, zapnúť naspäť mikrofón, už by to malo fungovať. No. No už to ide. Sme na tom. Už to je dobre, teraz sa počujte dobre. Keby to začalo blbnúť, budem musieť vypnúť a znova sa zapneš, ale mikrofón potom. Jo, to říkám, tady je slabý signál, to môže vypadávať. Ale ako ja neviem, co ste z toho slyšeli, ale ja som sa marne snažil v roce 2015 známym v Kyjeve vysvetľovať, že oni nebudou, stejne ako my nejsme, nikdy rovnoprávní partneři pro ten takzvaný západ, že sme pro ně akorát dobrý ako levné pracovní síly, konzumenti, jakého svinstva, odpadu, které nám pošlou a nejlépe ještě jako kanonen futr do války proti Rusku. Oni to tehdy nechtěli pochopit, ale zdá se, že přibývá Ukrajincům, kteří to chápou. Na jednu stranu nemusí třeba Rusy, nemusí aktuálně Putina kvůli té válce, ale na druhé straně čím dál více Ukrajinců dochází, že opravdu oni nikdy nebudou partneři, vždycky budou lidé druhé kategorie a budou dobří akorát na to, aby je posílali, aby se vraždili s Rusama. Mm-hmm. Ďalšia otázka tu je od Mirca, že čo je pravda na tom, že Ukrajinci bombardujú ruské územia, že každú chvíľu im tam niečo horí, tak je to pravda, podarilo sa im zopár takých útokov aj vrtuľníkmi, kým sa Rusi zbadali, tak im tam zhoreli nejaké zásobníky paliva, poškodili tam jeden most za hranicou železničný, to je, mali ho síce za jeden deň opravený, ale teda tiež nepoteší. No a používali na tie útoky, jedenkrát to boli vrtuľníky a potom používali tie bajraktary, tie drony. Ale teraz už pravdepodobne tam je rozmiestnené dosť PVO, takže už sa im tieto veci nedarili. No a potom ešte obstreľovali aj minometmi hraničný prechod ruský, kde bola kolona Ukrajincov, takže bombardovali vlastných ľudí na tom ruskom prechode. A neviem, myslím, že boli zranení, že nezabili nikoho. A neviem, jak si tomu chalani k tej otázke. Ja som len toto postrehol k tomu, k tým útokom na ruské územia. V podstate si to vyčerpal. Tady je otázka. Otázka teda, co vlastně, o co se jedná, tam můžou skutečně působit diverzní skupiny nějaké, to jako Ukrajinci mluví rusky, hodí ti lidé, to je proboha v zásadě jedna, řekněme, etnická skupina, Rusové, Bělorusové, Ukrajinci, že odit nakonec existovala Kyjevská Rus. Takže tam je zaprvé otázka nějakých teroristických útoků, ale musíme si položit další otázku a na to mě teda navedl jeden známý, musím říct. Kolik je v Rusku zrádců? Protože to můžou dělat i lidé, kteří jsou zaplacení globálními lichváři, jako třeba ten Navalný, že jo, to je typický zrádce. To někdo se nechá uplatit za to, že někde něco provede. Dostal jsem informaci, že tam třeba výrazně rozvrací a dělá lumpárny Čubajs, což je vlastně člověk, za kterým stojí ten příšerný ekonomický rozvrat za Jelcina, ty největší zlodějiny a podobně. Ten tam má stále poměrně velké slovo. Takže nakonec Bůh ví, jestli tam opravdu nedošlo k nějakému atentátu na Putina. Jo, to dneska nevíme. A kdo to provedl. Takže ta zrada tam může být. Nakonec se to ukázalo i z
hlediska zásobování té ruské armády, tam si někdo mohl klidně stavět Potěmkinovy vesnice a věšet vládě a Putinovi bulíky na nos a v armádě přitom nepořádek a zlodějiny. To je všechno, všechno možné, to není jenom otázka Ukrajiny. Myslím, že v Rusku budou mít asi hodně co vyšetřovat, co se týče různých cizáckých slouhů, placených z ciziny, co se týče nepřátel státu a zrádců, ale to je patrně až otázka po válce. No teraz som si spomenul, ešte tam horili nejaké dve fabriky, čo zapálil bohovej, to mohol byť kdokoľvek z tej fabriky, ktorý naskočil z SBU, alebo teda bol presvedčený o tom, že by bolo dobre teda zapáliť nejakú fabriku. No a potom ešte, čo viem, tak boli, to som si tiež spomenul, boli zostrelené dva striže, tie 147, či ak to je, Martin, tie striž, vieš, tie... 141. Áno, takže tie dva striže vystrelili teda smerom na Rusko, ale bolo to tiež v pohraničnej oblasti niekde zostrelené dole. Takže útok na Moskvu sa nepodaril s tými sovietskými UAV, správne povedané, že Martin, žiadne drony UAV. No, ano, tak drony byly prapůvodně cílové bezpilotní letouny. Oni novinářům se to děsně zalíbilo, protože je to krátký výraz, jo, místo UAV a UKAV. Takže ono se to tak nějak zažilo, i když to není úplně správné. No. Mm-hmm. No a potom tu bola ešte otázka, že či máme nejaké zhodnotenie situácie na bojisku, detailnejšiu si dáme, keď sa k nám pripojí o pol desiatej kolega Matej, tak on má pripravené mapy a že, aké boli teda, aké sú tam zmeny, a potom tam bol taká komédia okolo toho ostrova Hadieho južne od Odesy. Tak pozrieme sa na obidve verzie, teda aj na tú ukrajinskú a na tú ruskú, že kto čo hovorí a že kde je asi tá realita teda. Už tam padlo kopec stíhačov, kopec bombardérov, kopec vrtuľníkov, kopec mŕtvych, aj lode potopené, takže niekomu tu išlo niečo. Ale to si teda rozoberieme potom detailnejšie. A ešte pozriem. Takže ak máte nejaké otázky, môžete písať na cb@slobodnyvysielac.sk. No a pravdepodobne som prebehol všetky maily, ktoré sme tu zatiaľ mali. No, v rámci teda toho programu, Martin, na začiatok by sme neviem, Matej, ty máš nakoľko asi ten nový zákon, aby som vedel, jak to tam strihnúť, aby sme, lebo Martin sa obáva, že vypadne. Mne hovoríš asi, že? Áno. Tak 20 minút až pol hodina, ale mám to prichystané, ja to viem vychrliť, tak počítam 20 minút, 25. No dobre, tak dajme, Martin, ty si obmedzený len tým signálom, áno, že nemusíš skončiť skôr. Asi tak. Dobre, tak dajme si toho Maťa, lebo už sme to dvakrát odložili, dajme si toho Maťa a potom by sme išli, uvidíme, či sa nám špeciálny host pripojí alebo nie, a podľa toho sa budeme ďalej riadiť. Takže môžeš, máš slovo a prípadne, ak máš nejaké podklady k tomu, alebo tam pustím niečo. Budem to hovoriť, takže daj tam kľudne nejaký podnos, niečo s pištolkami. No, dobre. Ja by som ešte úplne na úvod by som dal niečo, čo s tým síce súvisí, ale nie je to úplne tá hlavná téma, ale to len veľmi stručne, čiže tlmiče. Už som to spomínal, že vyzerá to tak, že tlmiče budú, napriek tomu, že sa nedostali do tejto poslednej novely zákona, ale je to proste všeobecný trend po celom svete a minimálne v Európe, takže tlmiče vyzerá to tak, že budú. Pripravuje sa komplexná novela zákonov, už to bolo v parlamente, a ide o to teda, že plná legalizácia tlmičov hluku výstrelu je na spadnutie. Informovalo o tom Združenie vlastníkov strelných zbraní Legistelum a je tu návrh novely zákona o sprístupňovaní strelných zbraní a streliva na civilné použitie a súvisiaca vykonávacia vyhláška, ako aj novela zákona o strelných zbraniach a strelive a zákon o polovníctve. Čiže tieto zákony by sa mali novelizovať, aby tlmiče boli
legalizované. Vyzerá to tak teda, že nebudú úplne na voľno. Mali by byť, pravdepodobne to bude tak, že budú ako keby to boli zbrane kategórie B, čiže tlmič bude mať nejakú kartičku ako keby zbrane a bude to takýto doplnok proste, ktorý bude evidovaný, ako keby to bola zbraň. Vyzerá to tak, že to bude celé iba formalita. Predpokladaný dátum účinnosti tlmičovej novely dotknutých právnych predpisov je nejaká polovica októbra roku 2022. Viete si nájsť na našom Telegram kanáli, keď si dáte do vyhľadávania v hlavnom kanáli tlmiče, tak vám nájde informáciu, ktorá je sprostredkovaná od Legistelum, kde sú potom aj linky na návrh zákona na ten legislatívny proces na stránke NRSR, potom zdroj z facebookového príspevku Legistelum a stránka o, alebo teda článok o tlmičoch na legistelum.sk tlmiče hluku budú, sa to volá ten článok, takže toľko len k tlmičom a teraz by som išiel k tej hlavnej téme, ktorá je o povinnostiach držiteľov zbraní na základe nového zákona o zbraniach a strelive, ktorý nadobudol účinnosť 1. februára 2022, teda už na začiatku tohto roka. A ide o to, že sú tu nejaké termíny, prechodné obdobia a termíny, do ktorých je treba urobiť nejaké povinnosti. A ide hlavne teda o povinnosti držiteľov zbraní, ktorým sa zmenila kategória zbraní. Teda takže polícia priebežne zverejňuje informácie o povinnostiach držiteľov zbraní, u ktorých sa zmenila ich kategória a vyžaduje si tu aj nové povinnosti. S cieľom upozorniť na zmeny držiteľov zbrojných licencií, zbrojných preukazov a držiteľov určitých druhostrelných zbraní a polícia dáva do pozornosti a ide teda o tieto skupiny a termíny. Čiže mám to tu v takých bodoch. Polícia vlastne dala aj na svoju stránku, aj na facebookovú stránku takú informáciu súhrnú, ale bohužiaľ tam neuviedli celkom, o ktoré typy zbraní sa jedná. Toto potom trošku napravili na webovej stránke polície, kde dali taký materiál, ktorý sa nazýva najčastejšie otázky novela zákona. Takže ja by som to tak súhrne prebehol, teda aby k tým jednotlivým povinnostiam vedeli vlastníci zbraní aj o aké konkrétne typy zbraní alebo skupiny zbraní sa jedná. Takže bod číslo 1. Držiteľ, ktorý má k 1. februáru 2022 v držbe zbraň, na ktorej držanie nebolo potrebné pred účinnosťou novely zákona, mať zbrojný preukaz, zbrojnú licenciu alebo zaevidovanie zbrane. Čiže ide aj o ľudí, ktorí nemali žiadny zbrojný preukaz. A od 1. februára 2022 sa zbrojný preukaz, zbrojná licencia alebo zaevidovanie zbrane vyžaduje. A môžu požiadať o vydanie zbrojného preukazu, zbrojnej licencie alebo o zaevidovanie zbrane, a tu je ten termín, do 31. januára 2023. Čiže je to vlastne do konca roka a ešte január 2023 ten termín. Pričom do tohto dátumu sa považuje držba zbrane za legálnu, čiže tu prebieha nejaká lehota. Prechodná. A tu sú vlastne dve nejaké skupiny zbraní, alebo dve kategórie ľudí. Tí, ktorí budú potrebovať mať zbrojný preukaz alebo zbrojnú licenciu, bežný držiteľ zbraní, hovoríme hlavne o tom zbrojnom preukaze. A ide tu o skupiny zbraní expanzy, čiže zbranie, ktoré používajú hlavne
hlavne skupiny historické, kluby vojenskej histórie, a ide o expanzi prerobené zo zbraní skupín A, B a C. Čiže Ačko to sú typicky zbranie, ktoré strieľali pôvodne dávkou vojenské. To je typický príklad pre Ačko. A ktoré boli upravené pôvodne na skupinu kategórie D. Sú tam výnimky, nie sú tu zaradené znehodnotenky a rezy zbraní. Pre expanzi doteraz nejakú dobu už bola povinnosť evidencie. Čiže ľudia, ktorí sú organizovaní v tých kluboch vojenskej histórie, tak väčšinou tieto informácie si odovzdávajú, takže sú pomerne informovaní. Ale expanzi môžu mať aj ľudia len tak pre radosť, pre zaujímavosť, keď nechceli zbrojný preukaz. A doteraz tam teda bola tá povinnosť evidencie, ale už tam budú potrebovať zbrojný preukaz alebo zbrojnú licenciu pre tieto expanzie. Čiže zbrane strieľajúce alebo upravené tak, aby strieľali slepými nábojmi. Ďalej je tu povinnosť evidencie, takisto teda do 31. januára 2023. Pozor, tu ide o zbranie, na ktoré ľudia doteraz nemajú zbrojný preukaz. A ide o flobertky do úsťovej energie do 7,5 džaula. Čiže tie, ktoré boli doteraz na voľno, tak teraz už bude treba vlastne, aby sa evidovali na polícii. Bude tam asi preukaz zbrane k tomu, ale nemusí mať človek zbrojný preukaz, nemusí si kvôli tomu robiť zbrojný preukaz. Čiže keď kúpi takúto zbraň človek, tak mal by zájsť na políciu a tam si ju zaevidovať. Ďalej sú tam tzv. Plynovky, hovorím tzv., pretože v terminológii legislatívnej sa nazývajú tiež ako expanzy. Tu sú tzv. Expanzná zbraň, okrem expanznej zbrane, ktoré boli upravené zo zbraní kategórie ABC. A ide teda o klasické plynovky alebo poplašňáky, ktoré môžu strieľať plynovými nábojkami alebo poplašnými nábojkami. Či teda aj obyčajné poplašňáky by mali byť teda evidované. A ďalej sú to predovky, okrem opakovacích zbraní, ktoré typicky opakovacie zbranie, ktoré už dlhodobo sú na zbrojný preukaz, to sú väčšinou teda perkusné revolvery, čo je de facto opakovacia zbraň, ale aj všetky ostatné predovky. Čiže toto je taká veľmi závažná vec, že aj pre týchto ľudí zbranie, ktoré boli doteraz v podstate na voľno od 18 rokov, tak podliehajú evidencii s termínom urobiť to do 31. januára 2023. Ide ešte aj o to, že v podstate nie je tam nejaká, nehovorí sa o žiadnej nejakej, o nejakom zákaze retroaktivity. Čiže aj ľudia, ktorí nie, že si kúpia novú, ale aj to, čo už majú doma, tak by mali dať takto zaevidovať. Je k tomu na stránkach polície, je k tomu aj tlačivo, pribudli vlastne tlačiv na evidenciu zbraní a streliva, dve tlačiva, a jedno z nich je žiadosť o vydanie povolenia na nadobudnutie vlastníctva zbrane kategórie D. A tam práve ide o tieto flobertky, plynovky a ostatné predovky. Ďalej, bod 2. Držiteľ, ktorý má k 1. februáru 2022 v držbe zbraň kategórie A, na ktorej držanie nebolo potrebné mať pred účinnosťou novely zákona výnimku udelenú ministerstvom, ktorej sa považuje za osobu, ktorej bola udelená výnimka na túto zbraň, čiže automatická výnimka. A je tu takisto termín do 31. januára 2023, ale o ktoré zbrane ide teraz si povedzme. Čiže tu už ide o expanzné zbrane, ktoré boli vyrobené alebo upravené zo zbrane kategórie A. K
kategória A sú zbrane zakázané. Čiže typický príklad znova je zbraň, bývalá vojenská zbraň, ktorá bola samočinná, čiže strieľala dávkou. Čiže na tieto zbrane bude treba mať výnimku, aj keď ide iba o expans, čiže zbraň prerobenú na strelbu slepými nábojmi. A je úplne jedno, či pôjde o zbraň, ktorá bude ako expans strieľať samočinne, čiže dávkou, aj ako expans, alebo bude prerobená treba z gulomet, že bude strieľať len jednotlivými ranami. Je to úplne jedno. Pôvodne, keď to bola zbraň kategórie A, tak zostáva v kategórii A aj po prerábke na expans. Čiže tuto bude treba, aby držiteľ takejto skupiny, takéto zbrane sa stal držiteľom zbrojného preukazu alebo zbrojnej licencie, ale zároveň aj bude potrebovať takúto zbraň z kategórie A prerobenú túto výnimku. Ďalej to môže byť zbraň, ktorá bola upravená zo zbrane kategórie A na zbraň kategórie D. Áno, a sú tu samozrejme výnimky. A výnimkami sú rezy zbraní a znehodnotené zbrane. Čiže pokiaľ takéto Ačko bolo prerobené na rez alebo znehodnotenú zbraň, tam je to trošku zložitejšie popísané, tak to je výnimka, tam nie je treba mať ani tú výnimku, ani čiže s výnimkou rezov a znehodnoteniek. Za tretie, držiteľ, ktorý má k 1. februáru 2022 v držbe zbraň zaradenú od 1. februára 2022 medzi zbrane kategórie A, je povinný oznámiť policajnému útvaru držbu takejto zbrane. A tu už je bližší termín, je to 30. júna 2022. A tu ide o zbrane, ktoré ostávajú ostrými zbraňami, teda nie je z Ačka vyrobený expans. Ale je to v podstate aj pre túto skupinu týchto ostrých zbraní, ktoré boli vyrobené zo skupiny A, aj pre tie expanzy, tie podmienky zostávajú rovnaké. Čiže je tam, ide teda o to, že výnimky tam, kde nebolo treba mať výnimku, do 30. Tam sa udeluje tzv. Automatická výnimka. Toto je vlastne nejaká nároková výnimka, ktorú vlastne tento držiteľ takéto zbrane na základe oznámenia policajnému útvaru by mal dostať od policajného útvaru automaticky. Tak a o aké zbrane teda ide? Ide o samonabíjaciu palnú zbraň, ktorá bola upravená zo samočinnej zbrane, čiže z kategórie A. Napríklad samopal vzor 58, alebo AK-čko, alebo nejaká verzia zbrane typu AR-15, nejaké vojenské M-16-ky prerobené na samonabíjacie, ktoré predtým boli samočinné a tak ďalej. Ak má niekto AK, AR-15 alebo vzor 58, ktorá bola vyrobená a uvedená na trh iba ako samonabíjacia alebo iná civilná samonabíjacia dlhá zbraň, tak takáto nie. Takáto tam nie je. Čiže ak bola už vyrobená pre civil iba ako samonabíjacia, ale funkčne je úplne rovnaká ako tá, ktorá bola prerobená zo samočinnej, tak táto zbraň nemusí vlastne mať tú výnimku. Len si treba overiť, aby vlastne človek vedel, čo má doma. Sú niektoré aj verzie samopalu vzor 58, ktoré boli vyrábané a uvádzané na trh
ako samonabíjacie pre civilný sektor. Ale ide o to, že tu sa kombinujú vlastne u týchto zbraní vlastne tri vlastnosti, ktoré môžu byť podmienkou pre výnimku. Ale poďme ďalej. Máme tu ďalej kategóriu krátka samonabíjacia zbraň na strelivo so stredovým zápalom, teda okrem malokalibroviek, ktorá umožňuje vystrelenie viac ako 21 nábojov bez dobíjania, ak je jej súčasťou zásobovacie zariadenie, alebo je do nej vložené zásobovacie zariadenie s kapacitou viac ako 20 nábojov. Čiže môže, väčšinou je to teda odnímateľný zásobník, ale aj keby to bola len nábojová schránka, ktorá je spojená s tou zbraňou, aj vtedy to platí. Čiže pre takéto zbrane teda je potrebné mať tiež túto výnimku. A môže to byť napríklad samonabíjacia pištoľ s vloženým zásobníkom s kapacitou viac ako 20 nábojov. Pri samonabíjacích pištoliach toto je pomerne výnimočné. Tých veľkokapacitných zásobníkov, ktoré majú viac ako 20 nábojov, nie je to bežné. Väčšinou je to tie veľkokapacitné pištole s dvojradovými zásobníkmi majú povedzme 15 alebo 17 nábojov, ale môžu občas byť výnimky. Napríklad to môže byť Glock, ktorý má 33 ranový zásobník. Ale táto zbraň sa stáva vlastne alebo splňa podmienku na túto výnimku až vtedy, keď sa takýto zásobník do takej zbrane vloží. Kým sa do takej zbrane takýto zásobník nevloží, tak v podstate o nič by nemalo ísť. Potom je tam dlhá samonabíjacia palná zbraň na strelivo so stredovým zápalom, ktorá umožňuje vystrelenie viac ako 11 nábojov bez dobíjania, ak je súčasťou zásobovacie zariadenie, alebo je do nej vložené zásobovacie zariadenie s kapacitou väčšou ako 10 nábojov. Čiže tu hovoríme o samonabíjacích zbraniach a tu je ďalšia podmienka, ktorá vlastne na ktorú je nutné takúto zbraň vlastne zabezpečiť si u polície túto výnimku. Môže byť kombinovaná aj s tým, že takáto zbraň veľmi často bola už prerobená zo samočinnej zbrane a toto je len druhá podmienka, ktorá zároveň je preto, aby bola udelená táto výnimka. Potom je tu krátka opakovacia palná zbraň na strelivo so stredovým zápalom, ktorá umožňuje vystrelenie viac ako 21 nábojov bez dobíjania, ak je do nej vložené zásobovacie zariadenie s kapacitou väčšou ako 20 nábojov. No, tu ide už o krátku opakovaciu zbraň, ale tam to sa v praxi veľmi nevyskytuje, to by musel byť nejaký revolver, ktorý má nejaký veľkokapacitný válec, to je v podstate málo pravdepodobná varianta. Potom je tu dlhá opakovacia palná zbraň na strelivo so stredovým zápalom, ktorá umožňuje vystrelenie viac ako 11 nábojov bez dobíjania, ak je do nej vložené zásobovacie zariadenie s kapacitou väčšou ako 10 nábojov. Čiže tu ide len o odnímateľné zásobovacie zariadenie, nemusí to byť schránka, a opakovaciu zbraň. Takisto v praxi sa to príliš nevyskytuje. Jedna z takých výnimiek je u nás, je to v podstate raritná zbraň typu Enfield, ktorá bola vyrobená v Indii v kalibri 308 Winchester, tam má 12 ranový zásobník, ale aj ten sa dá upraviť tak, aby nejaká zarážka, aby sa tam dalo len 10 rán nabiť a policajti to veľmi možno ani nepoznajú. Keby ste im to aj priniesli, je to od firmy alebo od výrobcu Ishapore indického. Prípadne nejaká iná opakovačka so zásobníkom na viac ako 10 nábojov. Môže sa stať, že sú na niektoré moderné opakovačky typu Scout Rifle alebo voľačo podobné, sú nejaké veľkokapacitné zásobníky, takže tie by takisto mala byť požadovaná udelenie tejto výnimky od polície, pokiaľ človek má takéto zásobníky a chce ich používať. Čo sa týka pákových opakovačiek, tak tam nie. Čiže ak má niekto, nejaký westerňák, pákovú opakovačku, v ktorej má trubicu, do ktorej nabije viac ako
tých 10 nábojov. Nemusí sa to obávať, pretože ide len o vložné zásobovacie alebo vložené zásobovacie zariadenie. Čiže pokiaľ je to pevná schránka, napríklad trubica pod hlavňou a je na revolverové náboje alebo so stredovým zápalom, tak tam sa toho nemusí človek obávať, že by ako porušoval zákon. Toto treba povedať. A potom je tam dlhá samonabíjacia palná zbraň, ktorú možno bez straty funkčnosti skrátiť na dĺžku menšiu ako 600 mm prostredníctvom sklopnej pažby, teleskopickej pažby alebo inej pažby, ktorú možno odstrániť bez použitia technických prostriedkov. Čiže len na nejakú západku, na tlačítko, že nemusíte brať šrobovák. No, tieto zbrane obvykle sú také, ktoré už tá nutnosť žiadať o výnimku už tam bola naplnená, pretože sú obvykle vyrobené zo samočinných zbraní. A toto je len ďalšia podmienka. A zároveň aj môžu používať zásobníky, ktoré sú nadlimitné alebo veľkokapacitné na ten rámec tých 10 nábojov. Čiže niekto, kto má napríklad samopal vzor 58, tak splní vlastne tú prvú podmienku pre nutnosť výnimky, že bol prerobený zo samočinnej zbrane. Ak by to bola varianta, ktorá bola uvedená na trh ako samonabíjacia už od výrobcu, tak v tom prípade nie. V tom prípade je nutné, aby polícia videla tú zbraň a ak má človek pochybnosti, ak si to nevie sám identifikovať podľa nejakých vyrazených znakov na tej zbrani alebo dokumentácie, ktorú k nej má, tak polícia si vyžaduje, aby sa tieto zbrane ukazovali práve kvôli tomu, že či teda spĺňajú tú povinnosť pre tú výnimku alebo nie. Potom, pokiaľ má človek tieto zásobníky nadlimitné, tak ide tam o to, že polícia chce, aby tiež ukázali alebo uviedli do tlačiva počet týchto zásobníkov. Čože je veľmi také nešťastné riešenie, pretože zásobník nie je hlavná časť zbrane a dá sa nadobúdať úplne na voľno. Hoci kto ho môže kúpiť, predať, proste nie je to proste nejaká vec podliehajúcej evidencii. Niekto môže proste svoje zásobníky po udelení výnimky predať, alebo môže dokúpiť nové a nikto to nejak neeviduje, takže do toho tlačiva pre políciu je veľmi ošemetné uvádzať nejaký počet tých zásobníkov. Oni chcú, aby policajti, aby sa ukázali tí zásobníky a uviedol ich počet, koľko ich má, ale je to veľmi nešťastné riešenie. Skôr by som povedal, že zbraň, ktorá umožňuje založenie takéhoto zásobníku do zbrane, tak tá asi by mohla byť vlastne, to by mohlo byť podmienkou pre nutnosť mať túto výnimku, lenže ten zásobník to je v podstate ako keby taká spotrebná vec, niečo ako pneumatiky na auto, to sa môže stratiť, vymieňa sa to, môže sa to predať, kúpiť nové, takže a tretia vec teda, ktorá sa môže stretnúť u jednej konkrétnej zbrane, okrem toho, že bola prerobená zo samočinnej, má zásobníky k sebe, ktoré majú nadlimitnú kapacitu, tak tretia vec môže byť to, že sa dá skrátiť na dĺžku menšiu ako 600 mm. U vzoru 58, samopalu vzor 58, aj keď má sklopku, ale nebol skracovaný, čo sa týka hlavne, že hlave nie je skrátená, tak tam iba zložením sklopky tá zbraň má väčšiu dĺžku než 600 mm. Takže tam táto podmienka splnená nie je. Ale už tam väčšinou bude uvedená tá výnimka, alebo je nutná, aby bola udelená tá výnimka,
kvôli tomu, že väčšina týchto zbraní bola prerobená zo samočinných a môžu mať zásobníky, ktoré majú nadlimitnú kapacitu. Ale treba zbraň, ktorú poviem ako príklad, napríklad Kalašníkov AKS-74U, tá je aj prerobená zo samočinnej, aj má zásobníky, ktoré sú nadlimitné, 30 ranové alebo prípadne 45 ranový, ak niekto má. A zároveň aj zložením tej ramennej opierky je kratšia ako 600 mm. V tejto zbrani sa stretávajú väčšinou všetky tri podmienky na to, aby všetky tri dôvody, aby mala uvedenú výnimku. Čo sa týka samotného udelenia výnimky, čo je teraz asi tá najzaujímavejšia informácia. Na oddeleniach polície väčšinou chcú, aby ľudia tieto zbrane doniesli práve preto, aby ich videli, že či tie podmienky na udelenie tej výnimky tam sú alebo nie sú. Pretože z preukazu zbrane, pokiaľ tam donesiete len preukaz zbrane, tak z toho niekedy nemusí vyčítať ten policajt, trebárs keď je to napríklad skrátená 58, že mala skrátenú hlaveň, tak tam nemusí byť uvedené, na z toho preukazu nevyčíta, že mala skrátenú hlaveň. Väčšinou sú tam ale tie predchádzajúce dve podmienky na to, aby bola udelená výnimka, teda zásobníky a upravená zo samočinnej. Môžu s dotazem? Áno, nech sa páči. Takhle, když se mluví o té zkrácené zbrani, tak je to většinou na téma zkrácená hlaveň, že? Ano. U nás v Česku je třeba firma Hermex dělala sériově zkrácený samopal, takzvaný teda vzor 58, uh-huh. A to bylo otypováno jako standardní průmyslový vzor a je to i uvedeno u policie a v tom případě se domnívám, že i majitel na Slovensku by to nemusel předkládat extra, protože to byla sériově dělaná zkrácená zbraň. Jak je to? Jak je pod tých 600 mm, tak sa vzťahuje na to výnimka. Pravdepodobne bola uvedená na trh možno iba ako samonabíjacia, čiže tá prvá výnimka, že bola prerobená zo samočinnej, teda strieľajúcej dávkou, tam splnená nie je, čiže tento dôvod tam nie je, ale jakmile sa to skráti sklopením sklopky a je to kratšie než nejakých tých 600 mm, tak jednoducho tá výnimka už tam byť musí u nás. A viem, že tie hlavne sa skracovali, je klasický kompakt, takzvaný sa tomu hovorilo samopal 58 kompakt, kde sa skrátila hlaveň až vlastne po ten ohyb na hlavni, kde je vlastne odber plynov štandardne. Potom sa to robilo ešte tak, že ešte viac sa skrátila hlaveň, ale musel sa aj ten piesť skracovať, aj ten odber plynov sa musel skracovať, čiže úplne to bolo akože len komora a pár centimetrov asi mala tá hlaveň samotná, čiže to je ešte kratšie. A tieto zbrane teoreticky, neviem presne, ale mohli byť vyrobené akože a uvedené na trh čisto iba ako samonabíjacie, bez toho, že by boli prerábané. Ak boli vyrábané proste na novo ako samonabíjacie, ale jakmile to je proste kratšie než tých 600 mm, či už so sklopením sklopky alebo bez sklopenia sklopky a je to dlhá zbraň, tak proste musí mať tú výnimku u nás. No Hermex se v originále teda dělal s pevnou pažbou. Jenom bych teda... Videl som aj také, áno, môžu byť aj skrátené. Pokiaľ je skrátená hlaveň, ale má pevnú pažbu a pevná pažba a sklopka na 58 sa dá normálne meniť. Potrebujete tak, veľký šrobovák, tam je obrovská skrutka cez dieru a dá sa to meniť. Na AK-čkách to tak není, tam je to trošku ináč, ale na 58-čke sa to dá meniť. Čiže pokiaľ máte skrátenú hlave na 58-čke, fúknete tam pevnú pažbu, ak ju máte, ona sa dá aj kúpiť asi, sklopky sa dajú tu a tam kúpiť ešte, ak aj pevná pažba sa asi dá kúpiť,
Ja mám aj niekde 58, aj sklopku, aj pevnú pažbu. Teda sklopku som si prikúpil a viem ju vymeniť, keby som chcel. Ale tým, že hlaven skracovaná nebola, tak aj s tou sklopkou jednoducho, keď ju sklopím, tak sa nič nedieje, pretože po 600 mm to mať nebude. A zároveň už tá podmienka pre to, aby som žiadal o tú výnimku, tak tam sú splnená na dvakrát, takže toto tam už nehrá celkom rolu. Ale áno, ak je skrátená hlaveň, ale miesto sklopky nejakej, či už originálnej, alebo nejakej inej pažby, tam dáte nejakú pevnú pažbu, či už originálnu, alebo inú pevnú pažbu, aftermarketovú, nejakú od Fab Defense, alebo ja neviem, to je jedno proste, ale je pevná, tak môžete prekročiť možno tých 600 mm a táto podmienka už by sa tej zbrane netýkala. Pokiaľ nemáte k nej zásobníky väčšie ako 10 rán a pokiaľ bola vyrobená tá zbraň ako nová a na trh uvedená ako pre civilné použitie ako čisto samonabíjacia, akoby novovýroba. Takže v takom prípade sa to dá obísť, aj keď tam máte sklopku a dáte si tam pevnú pažbu. Takže tak. Čiže u týchto zbraní v podstate ide o to, že sa tam kombinujú tri dôvody alebo tri podmienky pre to, aby boli zaradené do tejto výnimky. No a čo sa týka samotného teda oznámenia, pretože zákon hovorí, že tam ide o to, že ten držiteľ zbrane je povinný oznámiť policajnému útvaru držbu takéto zbrane do 30. júna 2022. Čiže je na to tlačivo medzi tými dvoma novými tlačivami pre políciu, je na to tlačivo, ktoré sa volá oznámenie o držbe zbrane kategórie A. A teoreticky, keby sme veľmi striktne išli podľa tejto formulácie, tak by stačilo len nejakým písomne im to poslať tej polícii. Lenže tam už by mohlo dochádzať nejakým sporom. A štandardne sa to robí tak, že u polície vlastne tú výnimku urobia tak, že vymenia preukaz zbrane za nový, malo by to byť bezplatné, že človek nemusí platiť za preukaz zbrane, tak jak doteraz podľa starého zákona bolo 4,50 kolok na preukaz zbrane, teraz je to už nejak ináč, neviem, či 5 alebo 6 eur po novom, teraz hlavy neviem, ale zvýšilo sa to, tieto poplatky, ktoré predtým boli zaokrúhlené ešte z korún, tak teraz sa trošku zvýšili a zaokrúhlili vlastne v eurách. Takže malo by to byť bezplatné. A do toho preukazu sa napíše dole, že na túto zbraň je výnimka. Ale neuvádza sa tam ani z akého dôvodu je tá výnimka, či z prvého, druhého, alebo tretieho, alebo niektorého z týchto dôvodov. Ani počet zásobníkov sa tam neuvádza. Čiže uvedie sa tam iba to, že na túto zbraň je teda tá automatická, alebo výnimka, ale ona sa dáva automaticky, proste je to nárokové. Druhá vec je, že policajti chcú, dosť sa o tom diskutovalo na fórach, v rôznych skupinách, na Facebooku, niekde zbrane vidieť nechceli, ani zásobníky, niekde chceli, niekde to chcú, teraz mali nejaké školenie policajti, že proste mal by tú zbraň mať vidieť ten človek, takže je to vyslovene o konkrétnych policajtoch na konkrétnom oddelení zbraní a streliva na evidencii, teda to sú na okresných riaditeľstvách polície sú tieto oddelenia a je to na konkrétnych ľuďoch a treba tam proste fyzicky zájsť, spýtať sa ich alebo im aspoň zavolať. Telefónne čísla vždycky na tieto jednotlivé oddelenia polície pre evidenciu zbraní a streliva sú uvedené na ich stránkach, takže nie je problém tam zavolať a spýtať sa, že mám toto a toto a
chcel by som to prísť, teda si dať urobiť výnimku, viem, alebo mám pocit, že by som tam výnimku mal, takže pokiaľ človek nevie, tak policajti mu to vlastne nejak zanalyzujú tú zbraň, tú výnimku mu vydajú, alebo možno aj nevydajú, ale väčšina držiteľov vlastne vie, čo má, že či naozaj sú tam splnené všetky tie podmienky pre to, aby tá výnimka bola. Takže pri týchto zbraniach striktne treba si to zabezpečiť. Je tam jedna taká kontroverzná vec, že či písať do toho oznámenia o držbe zbrane kategórie A aj tú kapacitu zásobníku. Totiž v tlačive je napísané počet / kapacita zásobovacieho zariadenia. A ja osobne nemám chuť tam písať nič, pretože, jak som hovoril, zásobník nie je evidovaná časť zbrane. Môže sa stratiť, môže sa kúpiť nové zásobníkov nie je nikdy dosť, to je také heslo. Takže človek proste by to musel zhľadávať vlastne po pobyte, keď má toho viac. Niektorí strelci naozaj majú spústu všelijakých doplnkov, vrátane zásobníkov, takže to je ďalšia vec. A hovorí sa o tom, že pokiaľ teda by došlo k nejakej kontrole, tak by mohlo prísť k nejakým sporom. Ale ja hovorím, že práve kvôli tomu, že človek aj po udelení tejto výnimky a o uvedení počtu zásobníkov do toho tlačiva, napriek tomu môže nadobudnúť ďalšie zásobníky alebo sa ich zbaviť, môže ich poslať na Ukrajinu, pomôcť prezidentovi Zelenskému vyhrať vojnu, môže kúpiť od nejakého Ukrajinca, ktorý paletu zásobníkov doviezol z Ukrajiny, takže ja by som tam neuvádzal do toho tlačiva nič a ak by som ukázal policajtom nejaký zásobník, tak im ukážte jeden, ktorý budete mať vo vrecku nadlimitný, alebo im ukážte sumku so zásobníkmi, ktoré k tomu máte, ale v podstate nikoho do toho nič nie, koľko tých zásobníkov vy máte, pretože to je úplne na voľno. Takže je to naozaj také trošku kontroverzné, že či tie zbrane nosiť alebo nenosiť, ale ja by som to urobil jednoznačne tak, že kontaktovať to vaše územne príslušné oddelenie zbraní a streliva a spýtať sa ich, mám toto a toto a mám to doniesť alebo nemám to doniesť. Ten, kto má jednu 58, tak to donesie, ale ten, kto má toho viac, tak už tam môže prísť ako ovešaný, ako vianočný stromček. Takže treba sa s nimi nejak rozumne dohodnúť, že či to treba nosiť alebo nie. A počet zásobníkov by som do toho tlačiva oznámenie o držbe zbrane kategórie A nevypisoval. Napíšte tam, ja neviem, trebárs počet neznámy alebo nejak tak, takže to naozaj nemusí nikoho zaujímať, pretože zbraň je podmienka preto, aby zbraň bola zaradená do tej kategórie A ako zbraň zakázaná s tou výnimkou, je až vtedy, keď je ten zásobník založený do zbrane. Jakmile ho vycvaknete, už táto podmienka splnená nie je. Tak. Potom je tu ešte jedna zaujímavá vec, ktorú by som doplnil, a to je, že keď môže sa stať táto otázka, proste mám zbraň kategórie A, ktorá proste prešla teraz do Ačka, mám na ňu výnimku, proste urobil som si ten nový preukaz zbrane s touto výnimkou, ale čo keď ju chcem predať? Alebo čo keď chcem kúpiť takúto zbraň od kamaráta, ktorý ju chce predať a ja ju chcem kúpiť? Takže tam ide o to, že je tam ďalšia výnimka, a to je teraz, to budem citovať, výnimka na nadobudnutie vlastníctva a na držanie zbrane kategórie A. To je dokument, ktorý vám, alebo názov dokumentu, ktorý vám vydá ministerstvo na základe žiadosti, keď chcete takúto zbraň kúpiť. A je to vlastne, pošlú vám potom, keď
rozhodnú, že môžete takúto zbraň kúpiť. Pravdepodobne to bude len formalita, tak ako tieto automatické výnimky, pokiaľ máte splnené všetky podmienky, že máte zbrojný preukaz s danou kategóriou, ak by to nemal byť problém, pošlu vám rozhodnutie a až budete mať v ruke toto rozhodnutie, policajti väčšinou chcú v papierovej forme, niekde som čítal, že je to aj elektronicky v systéme a človek, ktorému bolo takéto rozhodnutie udelené a nemal to v papieri v ruke, tak mal nejaký problém s políciou, že mu to nechceli uznať, nechceli mu vydať nákupné povolenie. Čiže až máte túto výnimku na nadobudnutie vlastníctva na držanie zbrane kategórie A, tento dokument, potom na základe tejto výnimky vám policajti vydajú nákupné povolenie. Zbraň kategórie A sa dá nadobúdať na skupiny zbrojného preukazu Ačko plus Ečko. Musia tam byť splnené táto kombinácia Ačko a Ečko, čiže Ačko je na nosenie zbraní a Ečko je športová strelba podmienená členstvom v nejakom streleckom alebo športovom klube. A potom ale je tam aj kategória F, čiže zberateľstvo. A tým, že teraz sa zberateľstvo trošku uvoľnilo, aby sa zo zberateľských zbraní dalo strieľať, tak a je tam aj väčší limit nákupu streliva, ktorý vám na F-ko predajú, napriek tomu, že nemusíte mať tú zbraň toho kalibru, tak je možné, keď človek vyslovene športovo nestrieľa, tak je lepšie si dať nejakú 58 na F-ko, keď párkrát do roka vyjde na strelnicu a dá si tam 20 rán, alebo 50, to je jedno, ale proste keď vyslovene aktívne nešportuje s týmito zbraňami, tak dá sa to riešiť aj tou kategóriou F. Takže to je toto a asi by som to už uzavrel. Je tu teda tá stránka najčastejšie otázky. Je to na stránke ministerstva vnútra minv.sk, ale keď si dáte do Google najčastejšie otázky zbrane, túto formuláciu, tak vám to nájde hneď ako prvé túto stránku. Čiže tam si môžete popozerať tie skupiny zbraní, ktoré máte a potom je tu ešte v prípade ďalších otázok môžete písať aj priamo na e-mailovú adresu odeppz@minv.sk. Čiže ak má ktokoľvek nejaké otázky, tak treba buď kontaktovať územne príslušné oddelenie zbraní a streliva, alebo ich tam navštíviť, spýtať sa, mám toto a toto, mám s tým chodiť, alebo stačí, keď len preukaz prinesiem, alebo napísať na túto adresu ešte raz odeppz@minv.sk. Potom sú tu ešte, by som to uzavrel takýmito upozorneniami, že do rozhodnutia policajného útvaru, teda do vydania preukazu zbrane, ste oprávnení držať takúto zbraň bez preukazu zbrane. A ak nepožiadate o zaevidovanie, alebo vám policajný útvar preukaz zbrane nevydá, môžete. Čiže pokiaľ to človek rieši do týchto lehôd nechce, tak môže previesť vlastníctvo zbrane na osobu, ktorá spĺňa podmienky podľa tohto zákona, požiadať o znehodnotenie, zničenie výrobu rezu zbrane, alebo písomne požiadať o prevedenie vlastníctva zbrane do majetku štátu. Ak nevyužijete ani jednu z možností, ste povinní odovzdať zbraň policajnému útvaru do úschovy. Čiže ešte raz zopakujem tie termíny pre expanzi, na ktoré je treba ponovom mať zbrojný preukaz, prípadne zbrojnú licenciu. Je nutné si zbrojný preukaz vybaviť do 31. januára 2023. Ďalej do tohto termínu takisto aj evidencia pre ľudí, čo nemajú zbrojný preukaz, flobertky do 7,5 džaulu, plynovky, teda poplašňáky, plynovky, predovky,
a potom tie zbrane, ktoré sú vlastne tá trojkombinácia, teda vyrobené z kategórie A, teda zo samočinných, alebo majú zásobníky, ktoré sú nadlimitné, teda nad tých 10 rán, alebo sa dajú ešte skrátiť teda pod tých 600 mm, tak tieto, tu je termín do 30. júna 2022. Typicky sú to nejaké AK-čka, verzie AR-15, rôzne od rôznych výrobcov, ktoré boli, ktoré môžu mať niektorú z tých podmienok splnenú, a najbežnejšia zbraň u nás ešte stále asi bude samopal vzor 58. Prípadne to môžu byť ešte niektoré zbrane na pištolové náboje, dlhé zbrane, ktoré môžu byť rôzne, môžu to byť aj prerábky z 58-čiek a podobne aj niektoré nové zbrane, ktoré sú v tej kategórii dlhých. Samozrejme, treba si popozerať aj tie ostatné kategórie. Takže to je asi všetko z mojej strany. Aha. Dobre, kto chce k tomu bližšie detaily, je strelec, tak si to v našom telegrame môžete nájsť. Kasus boli live na telegrame. Tam si dajte vyhľadať nejaké kľúčové slovo. Ja to dám, ešte spravím príspevky na Telegram, niekde tam dá sa po Telegrame pohľadať vlastne ten materiál od polície, ktorý dávali na Facebook, ale ja tam ešte doplním, o ktoré tie skupiny zbraní ide, aby ľudia vedeli, že toto hovorí o týchto zbraniach, lebo z toho takého právnického popisu sa to trošku ťažšie teda zisťuje. Ale keby niekto mal ešte otázku, tak na e-mailovú adresu nech napíše otázku. Takže dávam slovo. Kto by tomu ešte niečo mal, môžete písať na cb@slobodnyvysielac.sk. No a my ideme ďalej. Tak. Maťo, môžem len jednu krátku otázku? No, takže môže dĺžky čepele viac ako 10 cm a rok čo kedy bude treba? Zatiaľ ešte nie, ale tie trendy v Európskej únii sú také, že ja si myslím, že my sa toho ešte dožijeme, ešte sme není takí starí. Ak sa teda Európska únia skôr nerozpadne. Parle ešte. Dobre, poďme ďalej. Je tu mail, ktorým by sme mohli naštartovať ďalšiu tému s Martinom a posiela ho Lukáš. Ten sa ťa, Martin, pýta, keďže to je to k tankom, je tam aj teda ohľadne toho ruského T-90M, ktorý bol teraz zničený na Ukrajine tým granátometom Karol Gustav. Takže, či si o tom počul? Myslím, že na Telegrame sa to rozoberalo, zničenie toho tanku. Môžeš potom, Maťo, aj ho komentovať, ale píše tu, že či je možné predelať T-72 CZM-4 použitím mnohem rozmiernejšej veže a použiť automatický nabíječ podobný Leclercu. Je jasné, že automaticky zvýši hmotnosť a tým pádem bude potreba použiť silnejší motor. A že má smysl vôbec stále zvyšovať kalibr tankového diela, když máme nové druhy trhavín a nábojú, že nebolo by lepšie vrátiť sa k 88 mm teda nábojom a použiť tam teda nejaké modernejšie trhaviny a zliatiny? To sa pýta ťa Lukáš, Martin. No, musíš si zapnúť mikrofón potom, aby sme ťa počuli. No, nepočujeme Martina, no, takže asi... Či nám neodbehol? Je to... Ja by som chvíľku teda hovoril k tomu. Ten trend, čo sa týka tankových kanónov, smeruje skôr k zväčšovaniu, než k zmenšovaniu. Je nejaký návrat k 88, ja si myslím, že je úplne nereálny, pretože už Nemci za druhej svetovej vojny zistili, že tých materiálov na nejaké zvýšenie prieraznosti nejakých striel, ktoré neboli kumulatívne, ale kinetické, tak boli buď čisto kinetické, alebo mali ešte nejakú výbušninu po prerazení panciera, tak sa dali
zvyšovať tá ich príraznosť wolframom, alebo v dnešnej dobe sa používa ten ochudobnený urán, ktorý má vysokú hustotu, ale ten trend je proste k väčším kalibrom. Videl som teraz obrázok nejakého pokusného T-80, ale to je už tiež desiatky rokov starý nejaký prototyp, ktorý bol osadený kanónom 152 mm, takže ten trend je opačný teda k zväčšovaniu kalibrov. Ale Martin by nám mohol povedať, že čo je za tým, pretože čím väčší kanón, tým menšia zásoba munície, tým je to ťažšie proste, pokiaľ to je jednotný náboj, tým je to ťažšie pre nabíjačov, alebo tam musí byť už potom automat, takže čo je za tým, prečo je ten trend toho zväčšovania než návratu k nejakým menším kalibrom, priemerom. No, Martin sa nehlási stále, takže pravde... Ale hlási. Boj. Takhle, ono s těmi kanóny na tancích, to je jednoduché, protože tank je zbraň, která střílí až na ty nějaké výjimky protitankové řízené střely, které používají teda hlavně v ruské, ukrajinské, případně jiných armádách, které používají jejich tanky, tak je v podstatě střílí po vidu přímou střelbu. A zásadní problém je v tom, že tanky nám stěžkly a zesílilo se nám pancéřování a tím pádem je třeba to pancéřování něčím probít. A ten čelný pancíř, to je neskutečné, tam je to ekvivalenty 90 mm ocelového bloku, tak to už je opravdu špatně. A nejlépe samozřejmě první rána, první zásah. No a čím delší hlaveň, tím větší ústňová rychlost. Samozřejmě, to je jedna věc. A druhá věc, čím větší průměr hlavně, no tak tím bude ten náboj těžší a bude mít zároveň lepší, větší kinetickou energii. No a na podkaliberní munici, která je tedy hlavní z hlediska ničení tanku tankem, no tak potřebujeme právě tu kinetickou energii a tu vysokou ústěvou rychlost. Takže je tendence táhnout ty hráže ze 120, případně 125 na nějakých 130 a už se řeší 140 a 150 mm, což samozřejmě je problém, protože když si vezmeme teda, že tam je třeba určitá odpovídající délka k dosažení té správné ústňové rychlosti, tak to je strašná roura dlouhá, ale zároveň je i těžká, protože samozřejmě to nejde lineárně, ale exponenciálně, ta hmotnost. Takže jsou s tím problémy, zatím vlastně nikdo to nepoužívá, jediný tank, který vlastně jediné dva tanky, abych teda byl přesný, které používali kanón větší než 120 mm a 100, případně teda 120, no tak byl americký M60, a který teda měl verzi B a potom to byl rovněž americký, v tomto případě lehký tank M551 Sheridan. No, takže jinak se to nepoužívá, ale nicméně ty kanony jsou rozpracované. Rheinmetall prezentoval 130 mm kanon už před takovými 6 lety, myslím, na Eurosatory. Rusové laborovali taky se 130 mm kanonem, takže uvidíme, co bude, nebude. Každopádně je problém, že jakmile vzroste ráže kanónu a délka kanónu, roste hmotnost celého tanku. Tam je to dané také tím, že tam musíte mít určité uložení toho kanónu v věži, musíte mít vzadu za tím kanónem dostatek místa, aby se dalo nabíjet. Ta hlaveň samozřejmě ten tank zatěžuje směrem vpřed, takže to je na téma pancéřování, celkový růst vyžaduje zvýšení výkonu motoru, zesílení převodovky, zvýšený výkon motoru požaduje větší nádrže pohonných hmot a tak dále, takže ten růst je do nekonečna, už to moc nejde, protože současné tanky už západní teda se pohybují přes 60, už se to mrcasí k 70 tunám a začíná se to už moc bořit a neunesou to mosty a tak dále. Takže je tady druhá možnost,
možnost a druhá verze, že tedy se objevuje tendence vyrobit lehký tank, nějaké takové předělané BVP nebo dokonce i kolové vozidlo, jako mají třeba Italové Centauro, které bude mít kanon 100, 105, 120 mm, ale zase tady je problém, že ten lehký tank nevydrží zásah. Ten těžký, ten standardní, dneska se tomu všemu říká hlavní bojové tanky, no tak ty vydrží tu ránu, aspoň tedy zpředu, z boku se dá prostřelit v podstatě každý tank. Ale jakmile se dostaneme do oblasti těch bojových vozidel pěchoty, na které jsou nasazené nějaké kanóny od 100 mm nahoru, no tak to prostě ten zásah nevydrží v žádném případě. I když samozřejmě se laboruje s keramickými pancíři, laboruje se s různými aktivními, reaktivními pancíři, ale v zásadě je tu velký problém a jednoznačně se to nedá osadit těmito přídavnými, řekněme, způsoby ochrany a je to téměř na úrovni neřešitelnosti. Takže uvidíme, co vlastně bude a nebude. Ona už ta válka na Ukrajině ukazuje problém, který se objevil kdysi u bitevních lodí. Bitevní lodě královaly stovky let na moři a viděli jsme u nich to, co já definuji jako nárůst, systémový nárůst hmotnosti systému a zbraňového systému. Tak. A výsledek je ten, že ty bitevní lodě nám neustále rostly a byly neustále těžší, protože chtěli mít větší děla a silnější pancíře. A šlo to až do nekonečna, ty pancíře už měly přes půl metru a děla 406 mm, to je něco příště. Černého. A nakonec to skončilo tím, že nastoupilo letectvo. A co vidíme válku na Ukrajině, tak najednou zjišťujeme, že pitomé drony, když to tak řeknu, začínají dělat problém. Takže kombinace různých systémů, ať už protitankových řízených střel, různých dronů, případně jiných prostředků, taky jsou tady miny, že? Protože tanky ze spoda slabí, nejenom z hora, má slabé pancéřování, tak se dostáváme do situace, že ten tank nelze zesílit na všech stranách, nelze ho zesílit ze spoda, natolik nelze ho zesílit ze zhora. A kdybychom měli tank, který by měl odolnost odpovídající ekvivalentu 90 mm homogenního pancíře ocelového, no tak ten tank by vážil někde k 200 tunám.